Všade vôkol hlucho jak pustina. Nie do tebe chýru slichu slovenčina. Nemáš ani otca, nemáš ani matier, vo dne a po noci blúdiš kolo Tatier. Túlaš sa samotná, sťa biedna sirota, v dome tvojom samá pustota, holota. Veď si samúčička, ako tá kukučka, čo kuká i lieta z brezičky na bučka. A keď ťa noc nájde, lahneš si na mochy, alebo si sadneš pod suchľavé sochy. Zabudli ťa sestry, zanechali bratia, a oni jak chlapci, keď potôčik hatia. Chvojami, skalami vodu zastavujú, i bratia tak cestu tebe zarubujú. Jarčeku nedajú hučať po doline, a tebe nedajú žiť v jednej rodine. Slovenčina naša, ty vták zlatoperý, čo visíš nad Tatrou na zlatej reťazi. Perá tvoje svietia z ťa zore bez miery, jak Jánove mušky krásnejšie 100 razy. Ktože na táto šíku tebe vyletí, a tými zorami temný kraj osvieti. O to sa nestaraj, šiel už môj bohatier, on ma znesie z neba, osvieti kraj Tatier. Slovenčina naša, premilá sestrička, ty v sklenenom zámku zakliatá panička. Smutno ti tam, smutno ako pustovnici, ani von, ani dnu, len ako v temnici. Ani len nevídaš to Božie slniečko, nemáš komu preriecť len jedno slovíčko. Tam ťa jak do hrobu, sestra, zahrabali, len ti jednu chvojku naň zasadiť dali. Na hrobe na mochu vyrástla kalina, červená kalina, akoby z karmína. Kalina, kalina, keď snehy upadli, prileteli vtáčky na teba, si sadli. Prileteli vtáčky, boli to slávičky, a tam načúvali tie tvoje pesničky. Tie smutné pesničky, čo si im spievala, keď si na pomoc junáka čakala. Prileteli v jari tri kukučky sivé a veštili horám piesne zádumčivé. Odlietli slávičky po tom svete šírom, aj kukučky s nimi odlietli s tým chýrom. Že sa už tatranská ozvala mohyla a z nej svetu naša mať prehovorila. Tak
Tatry ohlas dali, zámky prepadali, na skalách orlovia krídlom strepotali. Orlovia, orlovia, čo ste hrob strážili, kamže po tom svete ste sa roztratili.